tým, že aj napriek tomu, že sú to taký mladý súbor, vás poriadne rozohnili, tak ešte raz im zatliskáme. Skôr než nastúpi avizovaná orešnica, tak na pódium príde ešte súbor zo Slanského Nového Mesta, súbor Roňva. Tento súbor funguje už 3 roky, dvakrát sa zúčastnil Bergovskej ruže, kde najväčším ocenením bolo zlaté pásmo, ktoré získali až dvakrát. Tak teda, Roňva sa vám predstaví aj so svojimi dvoma solistami Františka Kišová a Jan Farkaš, ktorý je zároveň vedúcim súboru. Roňva si dala názov podľa potoka, ktorý tečie cez Slanské Nové Mesto. Tak nech sa páči, môžete prísť na scénu. Thank you.